Zaujímavé vidieť, ako žil taký terorista, že? Keby sme to vedeli skôr, lepšie by sme ho mohli odhadnúť. Alebo sa pridať na jeho stranu. Ako viete, že nie som sama? Ako vy viete, že z tohto nie sú ďalšie kopie? Mám aj bonus. Novinári nemali záujem? Ja nepotrebujem riešiť svedomie národa. Chcem len u svojho syna a skulabu. Takto predčerom by som vám vedela dať na výber, či chcete vládny špeciál alebo súkromný let. No odkedy ste vyhodili nemocnicu do vzduchu spolu s ministrom obrany? Kvôli mne ste posunuli náhly odchod z vlasti. Takže určite je to ešte niečo, čo viete ponúknuť. O presunoch vašej ženy má v tejto chvíli najväčší prehľad minister zdravotníctva Kubec. Ak sú tu naozaj podhradského archívy, viem ho s ním za ňu vymeniť. Za kupcom je vyzaj sám. A čo by som sa zaoberal vami? Pretože vás hľadajú. Ja mám stále štátnu previerku. A viem nás oboch k nemu dostať. Mne sa nechce utekať, vám sa nechce zostať. Navrhujem si to prehodiť. Je tam všetko. Od založenia strany po nákup lietadiel. Kornenom zničený život je iba tretina z toho modrého kľúča. Bavme sa o budúcnosti. Simora!
Myslí na našu dohodu. Hľadajú ministrovho vraha. A on našiel mňa. Ktorý policajt ti uverí? Ten, ktorý ho podozrieval ako prvý.